Psychický a fyzický teror v tábore vyvrcholil, keď sa Hrajnohová bouchačka snažila do nás vtláčať svoje slniečkové multikulty praktiky. Stop! Tak, a teraz pekne pozdravíme slniečko. Nezdravili sme ho dosť včera. Vstávaj. Nepapuluj a pozdrav to, Selko, lebo ti trasne po kotrbe. Ja ho nebudem zdraviť prvý. Dobre, dobre, dobre. Ahoj. Tak. Tak, teraz poloha dosky. Čo, som ja nejaká foršňa, alebo čo? Teraz poloha mačky. Tak ale toto sa mi páči. Ďuri, poď to, ideme spolu. Repčík, uhni sa. Poloha mačky, tak krásne to robíš, Ďuri. Tak. Tak, teraz poloha kobry. Tak a dosť. Prepáčte, ja si musím odskočiť. Pokračujeme. Všetci tancovali, ako deva pískala. Ale po polohe kobry to aj prekrvenému zbojníckému mozgu začalo docvakávať. Verejná mienka sa postupne preklápala na moju stranu. Musíme s tým niečo urobiť, lebo tá ženská nás zničí. To je neskutočné. Buď som mentálne retardovaný, aj neviem, aká poloha kobry, veď to bola poloha galaktickej maďarskej veternice. A presne na tento moment som čakal. Brigita. Stačilo. Okamžite zruš to zaklínadlo, inak si po teba prídem. Ale čo? Nikdy. Až kým mi sám, Jurko, nedá pusu. A chce viaduľu. Nedá sa to urobiť nejako sprostredkovanie? Ako to myslíš? No napríklad, že Ďuri mi poboská ruku a ja ti jednu pridrbem. Zlatošik, tak to by to nešlo. Vieš, že ma to vzrušuje, ale nie. A buď rád, že len šušleš. Mohol si vyfasovať aj štvorkombináciu. Dobre. Druhá otázka. Ako sa zbavíme tej odpornej ženskej? No dobre, že som to ja. Musíte nájsť jej krík, sebavedomník. A potom ten kríček musíte upratať. Ako vyzerá ten krík? Keď je v rozkvete, je obsypaný rúžovými kvetmi. Preboha živého, chlapi! Prestaňte! Zmotajte tie hadice! Je to krík sebavedomník! Veď vy jej hnojíte sebavedomie! Ale neviem, či už nebude neskoro. Keď je krík sebavedomník v plnom rozkvete, znamená to, že dotyčná už ho nepotrebuje a že začína mať svoje vlastné sebavedomie. Chlapci, kde ste? Poďte docvičiť a potom pôjdeme nakupovať! Fuchtľa. Mimochodom, tá ženská ušla hrobárovi z lopaty. Ten jej muž, ten už ju nemohol ani vidieť, ani počúvať. Tak sa rozhodol, že ju utratí. Budem hádať. Nechali ju priviazanú v lese a humánne odišiel, čo? Správne. Ale tí jej prví dvaja muži... Títo komandovanie nevedeli rozdýchať. Chlapci! Cvičiť! A keď budete dobrí, aj jednu slaninu očku vám kúpim. Za škvarku si nás chceš kúpiť? Dobre, musím končiť. Niečo si to musím vybaviť. Pozdrav Ďuriho!